Ahojte, volám sa Andrej a v tomto mojom druhom videoblogu, blogu z mobilu, by som vás chcel pozdraviť z bajnou, zo záhrady. Teraz som akurát v chate, natáčam video, len nedostanem sa dovnútra, keďže tu máme také stoličky. Tak musím natáčať iba takto v kuchynke takej malej, tak je tu málo miesta. A mám to stále ťažké, čo sa týka finančne a dlžob a podobne. Aj zase ma nejakí ľudia oklamali, že mi za videá, keď natočím ich stránku, pošlú nejaké peniaze alebo darček. A nič z toho nebolo. Ešte nejaký mi písal tiež maily. A nakoniec napísala, že je to baba a toto, že je žena a chcela odo mňa také dosť intimné fotky, že mi poslala ako 200 eur a včera mi písala, že ich poslala a toto, že ako, že ja som ju oklamal, že som jej slúbil také fotky a toto a ja neviem fotiť bez blesku a tak. Dúfam, že to nezneužije niekto moje fotky, nechcem mať problémov viac, než mám. Je to fakt hrozné teraz. Nič sa mi nedarí a neviem, čo budem robiť. Už mi hrozí aj nám internet odpoja. Možno budeme aj bez elektriny. V izbe už mám len jednu žiarovku, musíme setriť. Niekedy zaspím pri malej lampičke pri počítači. Aj včera sme boli robiť vlastne na cintoríne. Tuto vo Vajnoroch sme boli dokončiť vlastne pomník, teličko osadiť. Len ešte nejaké dekle tam chce tá pani vymeniť, má rozbité, polamané. A ešte v Záhorskej Bystrici, tam treba ešte dokončiť. Potom ešte treba, čo pochovávali jedného, čo sa zabil pri nejakej autonehode. Čo sme odokrývali, tak je tam kopec zeminy. To treba, len chce to všetko za jeden deň stihnúť. A to musíme byť minimálne 4 a ten jeden šofér, čo je, čo robil v Marianke na kostole šoféra, už nerobí, tak ten môže len piatok, len ten, čo betonuje. Ten zase má teraz veľa roboty, keďže pršalo, tak nemá čas. Ten len sobotu môže, tak neviem, jak to bude. A hen ten šofér zase sobotu nemôže, lebo že ide na nejakú púť. Keďže robil na fare toho šoféra v Marianke na kostole, tak v sobotu je nejaká púť, tak v sobotu on nemôže, tak neviem, jak to bude. Je to fakt ťažké, ani z toho nič nemám. A každý ma len buzeruje a toto. A nemal by som ani ťažké veci zdvíhať. Keďže som bol aj operovaný na vlastne slepé črevo, zbytočne ma operovali a potom Crohnova choroba. Čo mi odrezali kus hrubého, kus tenkého čreva, nemohol som mliečne výrobky a lieky a diety prísne a kontroly, očkovanie a krv mi brali a takéto veci. Takže mám to fakt dosť ťažké, ale tieto veci nikoho nezaujímajú. Keďže si všetci zo mňa len srandu robia, nikto mi, už dlho mi nikto nič zadarmo neposlal, žiaden darček. Dvakrát mi poslali aj potraviny, balík s potravinami alebo rybárske veci. Chcel by som aj nejaké tie rybičky, čo sú vlastne v tom náleve na dravce, keďže teraz je problém chytiť rybičku. Aj teraz som vo Vajnoroch, ale nechytám, keďže sa nedostanem ani k udičiam, veď nemám ani na čo chytať. Tak je to dosť zlé. Tak uvidím, čo budeme robiť. A takto. Takže zbieram tie zálohové fľaše, plechovky. A keď niečo mám, tak idem to odnieť a niečo si kúpim alebo tak. Ale málo kedy sa mi podarí nazbierať. Dneska to bolo 2,55. Ale je to tak hore dole, keďže za jednu plechovku flasku je 15 centov. Tak lepšie, keď má človek viacej tých vecí do toho zálohomatu. A tak neviem. Pomaly ani na cigarety nemám, keďže som fajčiar. Včera som si kúpil, lebo už som mal posledné, ale už mám len pár. Tak neviem, jak to všetko bude. Sú aj tie elektronické jednorazové, aj tých som pár mal. Raz mi aj poslali zadarmo, dve, za video. A raz som si kúpil, keď som mal ešte peniaze.
Ale teraz si nemôžem nič kúpiť, tak... Ale čo už narobím, no. Tak to by asi bolo všetko, čo by som vám povedal takto v mojom vlogu, blogu. A ďakujem teda za každý odber, komentár, like. Poprípade, ak zdieľate môj YouTube kanál na nejakých sociálnych sieťach. Na TikTok sa nechcem ako registrovať. Už mi dvaja ľudia takto písali, že aby som si založil TikTok a takéto veci, ale to tiež nechcem. Takisto rád vám ďakujem, že ma podporujete, sledujete, odoberáte. A nech sa vám teda darí, držte sa a ahojte, čaute, majte sa.